Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie, ďakujem za takéto uvedenie, sa tak cítim vždy tak neistá ako na udeľovanie nejakých cien. Ale dnes bolo veľmi veľa povedané o rôznych aspektoch spravodlivosti a ja som dostala za úlohu popasovať sa s témou sociálnej spravodlivosti. To je obrovská komplexná téma, ktorej sa nedá venovať len pol hodina. A čiastočne každý z mojich predrečníkov sa tej otázky sociálnej spravodlivosti nejakým spôsobom dotkol. Či už pani Šmegnerová cez ekonomickú spravodlivosť, daňovú spravodlivosť, hospodárskú politiku, daňovú politiku a podobne. A všetky tieto politiky majú istý presah práve do sféry sociálnej politiky alebo sociálnych politik. Takže keď som uvažovala o tom, čomu venovať dnešnú prednášku, tak aj z titulu možno aktuálnej pozície, aj toho, čomu sa dlhodobo venujem, som sa rozhodla, že budem nasledujúce minúty venovať sociálnemu dialógu, kolektívnemu vyjednávaniu a odborom ako dôležitým aktérom pri dosahovaní sociálnej spravodlivosti a sociálny dialóg a kolektívne vyjednávanie ako nástroje, ktoré odbory v rukách majú, ako nástroje dosahovania sociálnej spravodlivosti. V prvom rade budem sa snažiť prihovoriť hlavne študentom a študentkám, čiže asi zvolím aj takú reč a prístup. Je dôležité povedať, čo vôbec sú odbory, lebo častokrát sa stretávam a aj v minulosti, keď som prednášala na vysokej škole, alebo teda na univerzite, tak som narážala na to, že aj študentky politológie neboli veľmi, alebo nemali veľmi jasno v tom, čo sú odbory, prípadne vnímali odbory v nejakých negatívnych konotáciách z dôvodu možno negatívneho vnímania cez médiá, cez verejnú mienku a podobne. Odbory sú združeniami pracujúcich, združeniami zamestnancov, ktorých cieľom je v prvom rade obhajovať pracovné práva, sociálne práva pracujúcich a vyjednávať lepšie podmienky pre pracujúcich, lepšie podmienky, ako im garantuje napríklad legislatíva v konkrétnom štáte alebo teda v konkrétnej krajine. Jedinečným nástrojom, ktoré odbory v rukách majú, čiže pracujúci cez odbory majú, je kolektívne vyjednávanie, sociálny dialóg a teda cez kolektívne vyjednávanie dosahovanie dohody so zamestnávateľmi na úrovni kolektívnych zmluv. Kolektívne zmluvy sú zmluvy medzi odbormi, jedine odbory môžu za pracujúcich zatvárať kolektívne zmluvy a príslušným zamestnávateľom, prípadne skupinou zamestnávateľov. Záleží od toho, o akých podmienkach, treba z legislatívnych podmienkach, alebo z titulu tradícií, alebo nejakého takého historického vývoja vyjednávaní hovoríme. Môže vyjednávať len samostatne odborová organizácia pôsobiaca u nejakého zamestnávateľa spolu oproti zamestnávateľovi, alebo skupina zamestnávateľov s odborovým zväzom, ktorý zastupuje zamestnancov konkrétneho odvetvia alebo profesie. Tradície, trebárs aj v rámci Európy, sú rôzne. Keby sme sa pozreli ďalej za hranice Európy, tak tam tiež vidíme viacero modelov kolektívneho vyjednávania, ktoré napríklad nie sú až tak prítomné v kontinentálnej Európe. Ale dotknem sa toho trošku neskôr. V týchto kolektívnych zmluvách si pracujúci, a teda ich odborové organizácie, so zamestnávateľom vyjednávajú lepšie podmienky práce, vyššiu mieru ohodnotenia mzdového rastu, ako im napríklad garantuje samotná legislatíva. V podmienkach Slovenskej republiky môžeme povedať ako zákonník práce. Uvediem príklad. V zákonníku práce máte zadefinovaný istý minimálny rozsah dovolenky, ktorý vám garantuje zákon a na ktorý máte nárok, ale v kolektívnej zmluve si za zamestnávateľom môžete vyrokovať a dohodnúť vyšší výmer tejto dovolenky, ako vám garantuje zákon. Čiže jedine kolektívna zmluva vám môže garantovať lepšie podmienky, ako vám dáva alebo určuje zákon, a dokonca je vo vašich rukách ako zamestnancov alebo pracujúcich tieto podmienky vyjednávať. Výhodou práve kolektívneho vyjednávania a kolektívnych zmluv je flexibilita, to, že reaguje kolektívna zmluva a vyjednávania na aktuálne podmienky v danom čase, čiže dokáže aktuálne reagovať treba na situáciu v konkrétnej firme u konkrétneho zamestnávateľa.
dokáže reagovať na výborné ekonomické výsledky zamestnávateľa a tým pádom požiadavky zamestnancov alias odborov na mzdový rast reflektujú práve aj tieto ekonomické výsledky samotného zamestnávateľa. Dokáže reagovať na podmienky, ktoré presahujú hranice samotného zamestnávateľa. Napríklad sociálno-ekonomickú kondíciu regiónu, samotnej krajiny. Môže reagovať aj na samotné globálne výzvy. To všetko môže byť zohľadnené v samotnom kolektívnom vyjednávaní a to všetko môžu ovplyvniť samotní zamestnanci, pretože je to práve nástroj, ktorý majú v rukách zamestnanci a je zároveň takouto protiváhou voči kapitálu. Čiže odbory ako združenie reprezentácia zamestnancov, čiže organizovaná práca versus kapitál. A to istým spôsobom má ambíciu nastoliť istú rovnováhu a dosahovať tú samotnú spravodlivosť, čiže spravodlivejšie prerozdelenie vyprodukovaného bohatstva priamo u konkrétneho zamestnávateľa alebo v odvetví, alebo v krajine. V podmienkach Slovenskej republiky sa vyjednávajú dva typy kolektívnych zmluv. Buď sú to kolektívne zmluvy tzv. Podnikové, čiže tie, čo som hovorila, priamo u zamestnávateľa si založíte ako zamestnanci odborovú organizáciu a kolektívne vyjednávate so zamestnávateľom, u ktorého pracujete. Samotné podmienky kolektívneho vyjednávania u nás upravuje zákon o kolektívnom vyjednávaní, nebudem ho detailne rozoberať, ale je to jeden z prvých zákonov, ktorý bol prijatý po 89. roku. No a zároveň máme druhý typ kolektívnych zmluv a to sú tzv. Kolektívne zmluvy vyššieho stupňa, ktoré sa vyjednávajú na úrovni nejakého odvetvia. Vychádzajú z istej tradície dohodnúť istý rámec rovnakých podmienok odmeňovania práce, pracovných podmienok pre konkrétne odvetvie, napríklad uvediem strojárenstvo, hutníctvo a tak ďalej. Tam je zadefinovaný nejaký rámec trebárs aj mzdového rastu v danom odvetví a potom od toho sa odpichujú aj samotné podnikové kolektívne zmluvy. Je to istá ako keby vôdzka pre vyjednávanie potom na podnikovej úrovni. Musím však povedať, že toto kolektívne vyjednávanie na vyššej úrovni, alebo odvetvové, alebo sektorové vyjednávanie je v našich podmienkach dosť slabé alebo oslabené. Oslabené z rôznych dôvodov. Jedným je aj napríklad oslabená samotná legislatíva alebo oslabenie legislatívy, ktoré do roku 2021 umožňovalo dohodu na sektorovej úrovni medzi odbormi a zamestnávateľmi rozšíriť aj na takých zamestnávateľov, ktorí neboli na tej dohode účastní. Hovoríme o extenzii vyšších kolektívnych zmluv. Táto časť zákona o kolektívnom vyjednávaní sa zmenila a momentálne je ambícia to dať opäť do pôvodného stavu, že by sa opätovne zaviedli tieto extenzie. Práve tá legislatívna úprava je momentálne v legislatívnom, v pripomienkovom a následne legislatívnom procese. Čiže aj z viac ako 30-ročnej skúsenosti kolektívneho vyjednávania na Slovensku by som mohla skonštatovať, že oveľa silnejšie sa javí byť podnikové kolektívne vyjednávanie, čiže na úrovni jednotlivých zamestnávateľov, jednotlivých podnikov. A samozrejme, že výsledky sú oveľa pozitívnejšie a prospešnejšie pre samotných zamestnancov tam, kde sú silné odborové organizácie, pretože dokážu vyvolať a učiniť značný tlak na samotného zamestnávateľa pri presadzovaní záujmov zamestnancov, pri presadzovaní záujmov pracujúcich. Avšak do budúcnosti a do veľmi blízkej budúcnosti sa my budeme musieť sami aj vo vnútri aj odborov rozhodnúť, respektíve intenzívne diskutovať o tom, ktorá forma kolektívneho vyjednávania je naozaj pre nás tá primárna, kľúčová a na ktorú sa chceme zameriavať. Či chceme posilňovať podnikové kolektívne vyjednávanie, čiže na úrovni jednotlivých zamestnávateľov a tým pádom aj posilňovať odborové organizácie priamo u samotných zamestnávateľov, alebo ísť cestou silného sektorového kolektívneho vyjednávania. Ja som teda naznačila, že sa mi javí byť schodnejšia asi cesta podľa skúsenosti práve to podnikové vyjednávanie.
Ale na to, aby sme posilnili sektorové, je potrebné odstrániť alebo popasovať sa s viacerými výzvami a s viacerými bariérami, ktoré v súčasnosti bránia posilniť kolektívne vyjednávanie. Napriek tomu, že kolektívna zmluva a kolektívne vyjednávanie pre pracujúcich prináša množstvo benefitov, a neviem, či by som povedala niečo negatívne, že v čom je existujúca alebo existencia kolektívnej zmluvy pre zamestnancov negatívna, tak je pokrytie zamestnancov kolektívnymi zmluvami, čiže tí pracujúci, ktorí benefitujú z možnosti mať lepšie dojednané podmienky v kolektívnej zmluve, to pokrytie je na Slovensku len na úrovni 25%. Čo je veľmi nízke v porovnaní s krajinami, kde je veľmi silná tradícia kolektívneho vyjednávania a sociálneho dialógu. Je to samozrejme určené aj samotnou legislatívou. Takže napríklad také Rakúsko, ktoré má pokrytie na úrovni 98%, čiže dá sa povedať, že každý zamestnanec benefituje z kolektívneho vyjednávania, ale tam je úplne ináč nastavená legislatíva a je v podstate nastavená tak, že kolektívne vyjednávať je pre zamestnávateľa povinnosť. Zamestnávateľia sú povinne členmi hospodárskej komory a sú povinní vyjednávať sektorové kolektívne zmluvy, čiže keď na úrovni nejakého odvetvia, povedzme hotelierstvo, gastronómia, kde sú mimochodom najnižšie platy, alebo najnižšia aj minimálna, aj priemerná mzda, tak na tejto úrovni sú povinní s odbormi vyjednávať sektorovú kolektívnu zmluvu, v ktorej si dohodnú minimálnu mzdu pre daný sektor, príplatky treba za nočnú prácu, za víkendovú prácu a podobne, za nadčasové príplatky, ďalšie sociálne benefity typu dovolenka, nadčasová práca a podobne. Mne osobne veľmi imponuje tento systém vyjednávania, aj keď som tvrdila, že teda v podmienkach Slovenska sa zdá byť posilňujúci trend práve silného podnikového kolektívneho vyjednávania, ale musela by sa v našich podmienkach úplne zmeniť legislatíva na to, aby sme mali takéto silné odvetvové alebo sektorové vyjednávanie. V súčasnosti prebieha transpozícia Európskej smernice o primeraných minimálnych mzdách. Pani Štegnerová ju spomenula vo svojej prednáške. A ja ju spomeniem aj z toho dôvodu, že sa veľmi silne dotýka práve kolektívneho vyjednávania, o ktorom hovorím. Aj keď ten názov smernice indikuje tému minimálnej mzdy, čo je taktiež jedným z nástrojov, aj ekonomických, aj sociálnych, práve zmierňovania sociálnych nerovností, tak táto smernica je dôležitá v dvoch momentoch. Prvá, v tom, že nastavuje isté rozmedzie, v akom by sa mala pohybovať minimálna mzda členského štátu Európskej únie, aké by mala zohľadňovať ekonomické ukazovatele, ale nehovorí presne o tom, že takáto by mala byť suma minimálnej mzdy. Nastavuje isté rozhranie, ktoré je nastavené v rozmedzi percentuálneho vyjadrenia mediánovej až priemernej mzdy v danej členskej krajine a má zohľadniť ekonomické ukazovatele typu kúpyschopnosť danej úrovne minimálnej mzdy, produktivita práce a podobne. Do tohto rozmedzia by sa mala zmestiť, alebo by mala byť nastavená legislatíva každého členského štátu tak, aby proste minimálna mzda v každej členskej krajine spĺňala toto kritérium alebo tieto kritéria. Druhý moment, ktorý je dôležitý a o ktorom sa menej rozpráva, aj treba na mediálnej úrovni alebo na tej politickej úrovni, lebo okrem toho, že minimálna mzda je významná sociálna-ekonomická kategória a téma, tak je to aj značne politicky atraktívna téma. A častokrát sa žiaľ politizuje potom na škodu samotnej minimálnej mzdy. Tak druhým významným momentom v tejto smernici je tvorba tzv. Akčných plánov. Akčných plánov pre zvýšenie pokrytia zamestnancov kolektívnym vyjednávaním a kolektívnymi zmluvami. A cieľom Európskej únie a prostredníctvom tejto smernice
je dosiahnuť úroveň 80% a viac. Porovnajte si úroveň na Slovensku v súčasnosti 25%, ledva, z toho asi 11% tvoria štátni a verejní zamestnanci, pre ktorých vyjednávame respektíve dve kolektívne zmluvy vyššieho stupňa pre zamestnancov v verejnom sektore a pre štátnych zamestnancov. To nám pokrýva zhruba 300 000 zamestnancov, vrátane učiteľov a zamestnancov pôsobiacich v školstve, vo vede, vo výskume a tak ďalej. No, čiže z týchto 25% sa aj my budeme musieť v istom časovom horizonte dostať na 80%. No a toto je dôležitý moment, prostredníctvom ktorého aj Európska únia, a teda Európska komisia chce dosiahnuť naozaj to, aby pracujúci čo najviac využívali tento nástroj dosahovania sociálnej spravodlivosti, keď o nej hovoríme, a zmierňovania ekonomických aj sociálnych nerovností. Aby prostredníctvom kolektívneho vyjednávania naozaj participovali na prerozdeľovaní toho vyprodukovaného bohatstva priamo u zamestnávateľa alebo priamo v tom samotnom odvetví. Je to dôležitý nástroj, ktorý je ale značne podceňovaný už aj samotnými zamestnancami, že jednoducho po ňom nesiahajú. Z rôznych príčin. Je tam množstvo bariér, už len minimálne možno vnímanie odborov v nejakých negatívnych konotáciách, ale tie odbory sú priamo tí zamestnanci, ktorí si odborovú organizáciu vytvoria, nie je to nikto tretí. No a slabiny tejto smernice z môjho pohľadu spočívajú v tom, že je asi z môjho pohľadu málo ambiciózna. My, krajiny v strednej Európe, alebo možno tieto nové členské krajiny, alebo novšie členské krajiny, sme očakávali oveľa direktívnejší prístup Európskej komisie k tvorbe tejto smernice. Dokonca tie prvé náčrty boli naozaj také, že smernica taxatívne určí, že minimálna mzda musí byť na takejto úrovni, napríklad 60% priemernej mzdy, bodka. Avšak narazila práve na rôznosť systémov dohadovania a rôznosť modelov dohadovania minimálnej mzdy v rôznych krajinách. Tie modely sú rôzne a naozaj sa odvíjajú aj od tradícií, od dlhodobo budovaných modelov sociálneho partnerstva. A napríklad škandinávske krajiny si dohadujú minimálnu mzdu bez účasti štátu na úrovni len zamestnávateľia a odbory. A oni dohodnú minimálnu mzdu. Preto pre nich bol neakceptovateľný akýkoľvek zásah z prostredia legislatívy alebo Európskej komisie, ktorý by taxatívne určil, aká má byť minimálna mzda a v podstate by ich obral o toto právo a jedinečný nástroj dohadovania minimálnej mzdy na úrovni teda zamestnávateľia a odbory. V podmienkach Slovenska máme nastavené určovanie minimálnej mzdy taktiež primárne na úrovni odbory a zamestnávateľia na vrcholovej úrovni. Tí, ktorí zastupujú pracujúcich a zamestnancov na spomínanej hospodárskej sociálnej rade, čiže na tripartite, čiže sú to reprezentatívne združenia a organizácie zamestnancov a zamestnávateľov. A ak sa títo dvaja aktéri na minimálnej mzde nedohodnú, tak potom do istého obdobia do toho začal vstupovať štát, kým sa nezmenil zákon o minimálnej mzde v roku 2019. Dovtedy vstupoval štát, ktorý navrhol výšku minimálnej mzdy a snažil sa ešte vyjednávať s odbormi a so zamestnávateľmi. A pokiaľ nedošlo k dohode, tak štát určil, aká bude minimálna mzda, respektíve vláda určila. Potom sa zmenil zákon, že ako keby štát z toho vypadol, ale nastúpil tzv. Automat, ktorý určil, že ak sa teda nedohodnú zamestnávateľi s odbormi, tak nastupuje automat, ktorý je určený na výšku 60% z priemernej mzdy 2 roky dozadu. Čiže 2 roky predtým, na aký rok sa minimálna mzda určuje. To bola taká, ako keby, to je taký záchranný automat. Pokiaľ sa teda dvaja nedohodnú, zamestnávateľia s odbormi, tak garanciou nejakej výšky minimálnej mzdy alebo jej určenia je automat. Tento automat sa v roku 2019
zásahom do zákona o minimálnej mzde zmenil zo 60% na 57%. Avšak následne sa podarilo zamestnávateľom aj odborom dvakrát dospieť k dohode a dohodnúť sa na vyššej sume minimálnej mzdy, ako by určil ten automat tých 57%. Prečo to hovorím? Pretože je to opäť jeden z dôležitých nástrojov odborov dohadovať minimálnu mzdu. A boli naozaj obavy z mnohých členských krajín Európskej únie a hlavne teda odborových centrál, že by prostredníctvom takéto smernice a takéhoto legislatívneho zásahu o to svoje unikátne právo vyjednať minimálnu mzdu prišli. Ako keby sa oslabil tým sociálny dialóg a vyjednávanie medzi odbormi a zamestnávateľmi. Čiže aj v našom zákone o minimálnej mzde je naďalej ponechaná autonómia a právo sociálnych partnerov, čiže odborov, zamestnávateľov dohodnúť minimálnu mzdu a až keď sa nedohodnú, vtedy nastupuje automat. To isté platí aj v samotnej smernici, ktorú spomínam, čiže táto nedotknuteľnosť sociálneho dialógu a práva vyjednávať o minimálnej mzde zostáva nedotknutá. Bol to naozaj aj tlak hlavne škandinávskych krajín a tých krajín, ktoré majú silnú tradíciu vyjednávania minimálnej mzdy bez zásahov štátu alebo automatu a podobne. Čiže aj samotná smernica, napriek tomu, že teda ja hovorím, že mala by byť viac ambiciózna, sa musela vysporiadať s rôznosťou záujmov jednotlivých aktérov, jednotlivých členských krajín, tak, aby sa po niekoľkých rokoch práce, vyjednávania a podobne dostala do tej podoby, v akej je v súčasnosti. Druhou slabinou tej smernice zase z môjho pohľadu je nejasnosť takého časového nastavenia dosahovania tých cieľov, ktoré sú zadefinované v smernici 80% pokrytia kolektívnym vyjednávaním. OK, perfektný cieľ, naozaj jeden z nástrojov dosahovania vyšších miest napríklad, pretože mzdy vám nikto nezvýši čarovným prútikom, že na tribúne sľubuje vyššie mzdy. Ten jedinečný nástroj na zvyšovanie miest máme práve my zamestnanci v rukách cez kolektívne vyjednávanie. Takže tá ambícia je naozaj veľmi silná, veľmi dobrá, pozitívna, ale nie je nastavený nejaký taký mechanizmus, že teda dokedy by sa mal tento míľnik dosiahnuť a ak sa nedosiahne, že čo potom, aký postih bude pre vás zo strany Európskej komisie smerom k členským krajinám alebo k členskému štátu. Nakoniec však bude existovať nejaká komisia, ktorá bude fungovať na tripartitnom princípe a teda so zástupcov štátu, odborov, zamestnávateľov, prípadne ešte aj akademickej obce, ktorí budú každý rok vyhodnocovať úroveň minimálnej mzdy a či naozaj zohľadňuje tie ekonomické ukazovatele a tie nastavenia, ktoré sú v smernici. A takisto sa nejakým spôsobom bude merať aj nárast pokrytia zamestnancov kolektívnymi zmluvami. No a teraz už len posledná taká praktická informácia, alebo teda ako prebieha samotný transpozičný proces. Tak smernica musí byť transponovaná do novembra tohto roka. Už prebehlo medzirezortné pripomienkové konanie k zákonu o minimálnej mzde. Otvoril sa tým zákon o kolektívnom vyjednávaní. My sme poslali množstvo pripomienok, nie ani tak, že smerom k zákonu o minimálnej mzde, pretože ten zohľadňuje viac menej tie predstavy a súlad s tou samotnou smernicou, ale hlavne smerom práve k akčnému plánu. Identifikovali sme hlavne množstvo legislatívnych bariér, ktoré treba zbránia alebo sťažujú pôsobenie odborových organizácií alebo samotné kolektívne vyjednávanie a ich odstránením alebo skvalitnením predpokladáme jednoduchšie kolektívne vyjednávanie. Avšak podotýkam, a vždy to opakujem aj u nás vo vnútri, legislatíva nie je liečivom úplne na všetko a nie je na všetky naše choroby a naše vnútorné choroby. Čiže istú úroveň legislatívy nastavenú máme, s ambíciou ju ešte skvalitniť alebo sprecizovať, prispôsobiť zákon o kolektívnom vyjednávaní naozaj podmienkam 21. storočia, pretože ten zákon je z roku 1990.
a aby aj dokázal reagovať na potrebu reakcií a reflexí kolektívneho vyjednávania a kolektívnych zmluv na aktuálne potreby, aktuálne výzvy. Môže sa zdať potom, že to vyjednávanie aj samotný obsah je ťažkopádnejšie a nereaguje práve na tie potreby 21. storočia, na digitálnu éru a ešte stále reaguje na industriálnu éru, z ktorej vlastne aj pochádza ten samotný zákon. No, takže legislatíva nie je naozaj liečivom úplne na všetko a predpokladom kolektívneho vyjednávania, kvalitného kolektívneho vyjednávania sú silné odbory a silné odborové organizácie u samotného zamestnávateľa a aj na úrovni jednotlivých odvetví. Pretože len cez potom silnú organizovanú silu pracujúcich dokážete byť silnou protiváhou voči zamestnávateľovi, voči kapitálu a naozaj vyjednať lepšie podmienky a zmierňovať nerovnosti a vybojovať sociálnu spravodlivosť. Takže toto boli také kľúčové momenty zo samotnej smernice o primeraných minimálnych mzdách. Sú tam ďalšie európske opatrenia a legislatívy, ktoré nás čakajú v tejto dobe už transponovať alebo sa pripraviť na transpozíciu a ktoré sa dotýkajú a budú dotýkať priamo pracujúcich. Ďalšou je smernica ona je veľmi, má dlhý komplikovaný názov, ale ide v podstate o rovnakú odmenu za rovnakú prácu alebo prácu rovnakej hodnoty, čiže rovnaké odmeňovanie hlavne zamerané na stieranie mzdových rodových rozdielov, čiže rozdiel v odmeňovaní mužov a žien. Túto smernicu musíme transponovať do roku 2026, do júna tuším. No a obsahuje nejaké nástroje predchádzania, ale aj zároveň sankcionovania zamestnávateľov, u ktorých sa zistí vysoký rodový rozdiel v odmeňovaní nad 5%. Čiže tam potom sú nastavené nejaké opatrenia, aké bude musieť samotný zamestnávateľ prijať a vysvetľovať, prečo k takému veľkému rozdielu dochádza. Na úrovni Slovenska je rodový mzdový rozdiel vo výške zhruba 18%. On sa tak pohybuje medzi 16 až 20%. Počas pandémie bol trochu nižší, ale nie preto, že ako by sme zrazu mali ako to ohodnocovanie kvalitnejšie, lepšie a rozdiely nižšie, ale z dôvodov napríklad, že zanikli mnohé pracovné pozície, ktoré boli nízko ohodnotené a ktoré boli vykonávané najmä ženami práve počas pandémie. Po pandémii nám čísla ukazujú, že opäť sa ten rodový rozdiel vracia ako keby do pôvodných čísel na úroveň zhruba tých 18%. Takisto v okolitých krajinách v Českej republike je asi na úrovni 16%, priemer Európskej únie tuším je 13%, takže nevyzerá to rúžovo v žiadnej z európskych krajín. No a treťou legislatívou, ktorá bude dôležitá pre pracujúcich a reaguje na aktuálne výzvy doby, a bolo to tu spomínané aj v prednáške pána docenta, napríklad umelá inteligencia a platformové zamestnávanie. Európska únia bude prvým spoločenstvom vôbec na svete, ktoré bude mať regulované platformové zamestnávanie alebo prácu cez platformy a ktorá bude mať regulovanú umelú inteligenciu alebo teda vôbec vplyv umelej inteligencie aj treba napríklad na samotný svet práce. Platformová práca ovplyvní najmä teda pracujúcich, ktorí takýmto spôsobom pracujú. Možno vy ako študentky si tak privyrábate cez rôzne kurierské spoločnosti, Bolt, Foodora a podobne. Tak táto práca bude značným spôsobom regulovaná, respektíve pokiaľ takto pracujúci človek bude spĺňať niekoľko kritérií, ktoré môžeme definovať teraz ako závislú prácu, tak sa bude posudzovať ako štandardný zamestnanec a budú sa musieť na ňom vzťahovať všetky sociálne, mzdové a ďalšie benefity, aké majú samotní zamestnanci, týkajúce sa aj bezpečnosti, ochrany zdravia pri práci, sociálneho poistenia, zabezpečenia, odmeňovania a podobne. Značne ovplyvňuje táto smernica aj tzv. Alebo rieši
tzv. Algoritmické riadenie. Čiže pri tejto práci vám prácu zadeľuje algoritmus. Nie je to žiaden človek, manažér, s ktorým sa stretnete a povie vám, pôjdeš tam alebo tam, ale jednoducho algoritmus vám zadelí prácu a takisto vám zadelí aj odmenu, a takisto vás asi môže aj vyhodiť z tej práce. Takže smernica upravuje alebo sa nejakým spôsobom snaží vysporiadať aj s týmto novým typom riadenia, aby čo najviac eliminovala práve ďalšiu z prekerizovanej práce. A to je práve práca, ktorá nám prichádza, ktorú nám prináša digitálna a digitalizovaná éra. Takže toto sú také asi 3 zásadné legislatívy, je ich oveľa viacej, ale vidieť práve na ako keby súčasnej konštelácii Európskej komisie, že sa snažila alebo snaží pripravovať legislatívu na tej európskej úrovni, ktorá má priamy dosah potom na jednotlivé národné štáty a na samotných zamestnancov a pracujúcich. Že smeruje tú legislatívu práve takýmto spôsobom a je významná aj pre nás na úrovni Slovenska práve z toho dôvodu, že sa obávam, že my by sme sa s takou legislatívou asi oveľa dlhšie pasovali, ak vôbec. Čiže z tohto dôvodu je vplyv európskej legislatívy veľmi dôležitý, kľúčový a z môjho pohľadu aj pozitívny. No, teda uvidíme, aká bude ďalšia konštelácia Európskeho parlamentu a následne Európskej komisie a tým pádom od toho sa budú odvíjať aj priority potom toho ďalšieho obdobia a či budú smerovať opäť do posilnenia napríklad sociálnych práv pracujúcich a podobne. No, mám ešte nejaký čas? 3 minúty. 3 minúty? No, ešte som chcela len spomenúť veľmi krátko k tým modelom kolektívneho vyjednávania. Som vám spomenula teda, aké sú v podmienkach Slovenska, podnikové a to také sektorové. Ale zaujímavé sú modely, ktoré sú treba mimo Európy, mimo kontinentálnej Európy, treba v Spojených štátoch amerických alebo na opačnej strane sveta v Japonsku. A veľmi aktuálny príklad v týchto dňoch sa japonské odbory dohodli s významnými zamestnávateľmi v Japonsku. To sú významní ekonomickí, hospodárski hráči, aj teda z globálneho hľadiska, na zvyšovaní miest, ktoré je najvyššie za posledných 33 rokov v Japonsku. Je na úrovni 5,28%. Čo ako človek, keď povie, že najvyššie za posledných 33 rokov, tak očakáva aspoň 25% alebo tak nejak. Ale je pravda, že od 90. rokov mzdy v Japonsku napríklad rástli veľmi pomaly alebo nerástli vôbec a zaostávajú celkovo aj za priemerom OECD. No a tradícia takýchto vyjednávaní v Japonsku sa nazýva jarná mzdová ofenzíva alebo Spring Wage Offensive, v japončine shunto. A to znamená, že odbory, ktoré sú zastrešené odborovou centrálou Rengo, nastavia nejaké požiadavky, ako by mali rásť mzdy v Japonsku na plošnej úrovni a vyjednávajú s týmito najsilnými ekonomickými hráčmi. Tam je Toyota, Nippon Steel, Nissan, Panasonic a podobne. No a to, čo dohodnú cez toto shunto, tak to sa potom odráža na mzdovom raste v celej krajine. No a to posledné šunto, alebo tá posledná jarná ofenzíva v apríli dohodla tú úroveň 5,28%, čo teda je za posledných vyše 30 rokov najvyšší mzdový rast. Na druhej strane máme Spojené štáty americké, kde nefunguje, alebo nevypestoval sa model kolektívneho vyjednávania na úrovni teda z viacerých zamestnávateľov alebo sektorového kolektívneho vyjednávania a funguje tam práve to vyjednávanie silnej odborovej organizácie versus silný zamestnávateľ, čiže ten single employer vyjednávanie alebo bargaining. No a to sektorové vyjednávanie alebo vyjednávanie odvetvových kolektívnych zmluv je značne prítomné práve
práve v kontinentálnej Európe, aj v podmienkach Slovenskej republiky, Českej republiky, už bez ohľadu na to, či sú výsledky silné alebo markantné, ale tá tradícia sa tu istým spôsobom vybudovala práve aj cez sektory a sektorové vyjednávania a sektorové odborové zväzy. Čo považujem za slabiny alebo aktuálne bariéry v kolektívnom vyjednávaní? To som už spomínala, je nízka miera pokrytia zamestnancov kolektívnymi zmluvami, o tom som hovorila. Oslabovanie odvetvového kolektívneho vyjednávania alebo sektorového, to som tiež hovorila, a my sami vo vnútri sa budeme musieť popasovať a vysporiadať s tým, že kam smerovať intenzitu a silu. Pri odvetvovom častokrát chýba partner na strane zamestnávateľov, čiže odbory nemajú s kým vyjednávať na úrovni toho sektora, čiže to tiež oslabuje samotné sektorové vyjednávanie. Obsah kolektívnych zmluv a ich schopnosť adaptovať sa na nové podmienky. Kolektívne zmluvy sú tak unikátny nástroj, ktorý v podstate môže do seba obsiahnuť čokoľvek. A častokrát je to možno aj samotnou možno chybou samotných zamestnancov, ktorí majú vplyv na to, čo budú požadovať a aký bude obsah kolektívnej zmluvy. A primárne sa kolektívne vyjednávanie prirodzene sústredí na rast miest a platov. To je priorita asi číslo 1 alebo číslo 2 a potom pracovné podmienky. Málo treba si zohľadňujeme potrebu vzdelávania, ktorá sa môže tiež dohodnúť v kolektívnom vyjednávaní so zamestnávateľom. Treba sociálne benefity rozšírené na členov rodiny, typu budovanie, zariadení pre deti, zamestnancov, zamestnankyň. Environmentálne otázky sa môžu takisto odzrkadliť v samotnom kolektívnom vyjednávaní. Ako som vravela, výhodou kolektívnej zmluvy je adaptabilita a flexibilita, a to znamená, že do nej môžeme obsiahnuť viac menej čokoľvek. Má nejaké predpísané ustanovenia v zmysle zákona, ale ten samotný obsah si tvoria zamestnanci so zamestnávateľom. No a posledná bariéra, my sme to nazvali s kolegom docentom Švecom v jednom našom príspevku, ktorý sme spolu písali, ako odborársky paradox. A myslíme týmto, že v posledných rokoch, alebo povedzme minimálne 2 dekády, sa odbory na Slovensku sústredili a zameriavali na to, aby bola čo najkvalitnejšia legislatíva na úrovni zákonník práce, zákon o kolektívnom vyjednávaní, jednoducho národná legislatíva, a aby boli všetky problémy pracujúcich poriešené práve v tej národnej legislatíve. A tým sa vyprázdňoval potenciál a obsah kolektívnych zmluv, to, čo by si mohli samotní zamestnanci dohodnúť v kolektívnych zmluvách. A na jednej strane povedzme, že posilňuje to tú legislatívu a pozíciu pracujúcich, na druhej strane oslabuje ich pôsobenie priamo tam na úrovni podnikov, kde by mohli kolektívne vyjednávať a sústrediť sa práve tam na dosahovanie lepších podmienok pracovných aj lepšieho ohodnotenia. Takže toto je taký paradox, že práve to sústredenie sa na národnú legislatívu nám ako keby spôsobuje potom oslabovanie aj zlenivenie odborových organizácií na tej najnižšej úrovni, kde by práve mali byť, kde by ich práca mala byť práve najintenzívnejšia aj z hľadiska kolektívneho vyjednávania, ale aj z hľadiska treba z organizácie a mobilizácie zamestnancov do odborových organizácií. Takže na záver poviem len toľko, že kolektívne zmluvy a vyjednávanie sa začali formovať v našich podmienkach niekedy v 19. storočí, prežili aj 20. storočie a myslím si, že tu máme množstvo víziev, ktoré môžu byť obsiahnuté aj v samotnom kolektívnom vyjednávaní a preto majú budúcnosť aj v tom 21. storočí. Ďakujem za pozornosť.